prevádzka škola v Žarnovici je konečne presťahovaná, dá sa povedať, späť v svojich, ale vynovených priestoroch. Už nejaký ten mesiac tu fungujete, takže ako sa vám pracuje, vám teda a žiakom učí v týchto nových priestoroch? No tak je to tak, konečne po roku sme v nových priestoroch, to vo vynovenom kultúrnom dome a musím povedať, že oproti tomu, čo to bolo, je to fantastické. Ako to, čo bolo predtým, bolo 11 miestností, ktoré sme tu mali k dispozícii ako celá základná umelecká škola s počtom žiakov ešte minulého roku okolo tých 270-280 detí. A teraz pri tom istom počte žiakov máme k dispozícii 18 tried a to, čo sa vlastne podarilo, je to, že základná umelecká škola teraz funguje pod jednou strechou, a to vo všetkých odboroch. V hudobnom odbore, v tanečnom odbore, aj vo výtvarnom odbore. Mm-hmm. No tak poďme, vráťme sa treba za nejaký ten rok dozadu, kedy ste boli v starých priestoroch. Tak ako ste vtedy fungovali? Povedal si, že ste fungovali v 11 miestnostiach. To predpokladám, že to sú, si rátal ako miestnosti vrátane nejakých skladov a zborovní, že to neboli všetky učebne. A ako, v akom stave to tu bolo vtedy? Áno, tak v podstate pred tým rokom sme tu fungovali v 11 miestnostiach, ale ako si ty povedal, neboli to všetko učebne. V podstate z tých 11 miestností učební bolo len 8. Jedna miestnosť fungovala ako riaditeľňa a zborovňa zároveň a dve miestnosti boli v podstate chodba a archív. My sme mali uložené archívne dokumenty. Plus čiže príslušenstvo, treba plus, povedať, plus, samozrejme WC, ale to jasné, že nerátame v tejto chvíli. No a ako sa vtedy učilo, ako, tak myslím, dalo sa tebe ako riaditeľovi, ja neviem, robiť rozvrh? Ako, no, dalo sa, boli to veľmi také bojové podmienky, na ktoré sme si už počas tých predchádzajúcich rokov takmer, nechcem to povedať, že zvykli, hej, lebo, ale jednoducho už sme vedeli v tom pracovať a vždycky sme ten rozvrh spravili na čas, ako bolo treba. Ale boli to dosť bojové podmienky, pretože celá zborovňa a riaditeľňa v jednej miestnosti, kde neustále chodia ľudia, chodia rodičia, chodia žiaci. To sa dosť zle pracovalo, ako, čo sa týka administratívy. A nehovoriac, že miestnosť 4x4, hej? Ešte k tomu to bola úplne maličká miestnosť, takže bolo to dosť bojové, no. A predpokladám teda, keď bolo len 8 učební, že ste teda, že každý ten učiteľ nemal svoju triedu, hej? Jasné. Sa tam museli nejak striedať. Boli traja pevní učitelia, ktorí mali svoju triedu, ktorí mali rozvrh taký, že v podstate mali plný úväzok plus nadčasové hodiny, tak tí fungovali v tých troch triedách. Ostatným učiteľom sme museli upraviť rozvrh tak, aby tá trieda bola využitá od začiatku vyučovania až do konca úplne maximálne. To znamená, že niekto začal o 11:30, skončil o 15:45 a ten ďalší začal o 16:45 a skončil o 19:30 alebo o 20:00 večer vyučovanie. Čiže aj pre tie decká to nebolo. Čiže aj tie deti sa museli prispôsobovať tým podmienkam, že v podstate sme mali málo priestorov a a nehovoriac o tom, že ste boli dokonca v niekoľkých budovách, keď to tak nazvem. Dokonca, keď to takto ako hovoríš, tak je to tak. V podstate výtvarný odbor sme mali prenajaté priestory v základnej škole, tu na ulici Fráňa Krála, a tanečný, tam sme mali priestory prepožičané v strednej odbornej škole v Žarnovici. Čiže bolo to také rozhádzané. Potom počas rekonštrukcie základnej školy sme sťahovali výtvarný odbor zo základnej školy do bývalej materskej škôlky na ulici Partizánskej. Tam sme jeden rok fungovali. To boli tiež také Ešte viac bojovejšie podmienky, lebo tá budova mala nejaké problémy. Najprv tie sme museli vyriešiť a potom nám zase schodili strašne vysoké účty za elektriku, za kúrenie, stadiaľ, takže bolo to také dosť bojové. No. No, ja som na schvál
ťa vlastne na to nabádal, aby si tí ľudia, teda diváci, vedeli predstaviť, že čo a v akých podmienkach ste robili, žili, hej, a teda učilo sa, chodili tam tie decka a kde všade. No a vlastne teraz chcem od teba, aby si to viac menej porovnal a teda poukazoval nám, divákom, ako a v akých podmienkach pracujete dnes po rekonštrukcii. Áno. No tak my sme tu v podstate od 2. decembra. 2. decembra sme sa sem konečne teda nasťahovali, dostali do týchto priestorov. To znamená, že sme tu druhý mesiac. Nie sme ešte úplne celkom dovybalovaní a doukladaní, takže tiež je to ešte trošku také bojové, lebo vyučovanie beží, školský rok beží a tým, aby sme deťom neukracovali hodiny, tak to robíme pomimo vyučovania, tak ako sa dá. Presúvy v triedách ako upratovanie a zakladanie veci. Čiže niečo máte ešte v krabiciach. Niečo ešte máme v krabiciach, niečo čaká na vyloženie, na upratanie. A ak to mám porovnať s tým, čo bolo predtým tie priestory teraz, no tak musím povedať, že je to úplne fantastické, že v podstate teraz má každý učiteľ svoju triedu. No nie každý, ešte máme 4 učiteľov, ktorí si delia 2 triedy, ale tam je to zase vyvážené tým, že nemajú plný úväzok, takže jeden učí 3 dni, druhý učí 2 dni. Čiže by to bolo tak, ale tým pádom, že je trieda, tak je akurát pre nich a je tá trieda využitá vlastne celý týždeň. No. Čiže ste tie priestory, ja ťa ešte preruším, tie priestory ste vlastne zaplnili teraz, myslím, áno, teraz, ako sú využité? Teraz máme všetky zase, triedy. Zase nezostáva žiadna rezerva, to chcem počuť od teba. Áno, v podstate, hej. Čiže zase, ak by ste sa chceli rozšíriť ako základná umelecká škola, sa teraz chceli rozšíriť, zase začnú byť... Alebo respektívne by nastúpili naše pani učiteľky, ktoré sú momentálne na rodičovskej alebo na materskej dovolenke, tak by to pravdepodobne možno mohol byť aj zase, zase nejaký problém, že... problém. Ale zase je to teraz tak celkom fajn s tými, čo nemajú plné úväzky, hej, len polovičné, alebo dohodári, že sa to dá v tých triedách ešte. No ale ja som skôr tak myslel nie na tie, čo sú, teda nie na zamestnancov, ale skôr na rozšírenie, že by sa prihlásilo viac detí jeden rok, alebo ja neviem, že by ste otvorili nejaký nový odbor, ja si vymyslím teraz divadelný a tak ďalej, že nemáte, hej, tie rezervy tu, nie, zase to, nie teraz, sú. Teraz ešte hej, ale akože na toto áno, asi sme sa zle pochopili. Keby sa prihlásili deti, tak samozrejme, učitelia majú svoje triedy, majú svoje úväzky a niekde sa dá ešte prihlásiť na nejaký nástroj k učiteľom, na nejaký sa už nedá, lebo zase, napríklad poviem gitary, hej, to je vychytený nástroj v poslednej dobe, veľmi obľúbený, populárny, tam máme 3 učiteľov, 2 na plný úväzok, 1 na polovičný a tí nestíhajú, jednoducho nestíhajú, áno. Takže keby sa na gitaru hlásili, tak tam je to problém, tam musíme čakať, že kto odíde, teda kto skončí a ako sa uvoľnia. Ale keby napríklad na akordeón alebo keyboard chceli ešte sa prihlásiť, alebo na flauty, tak akože tam sa to dá, tam je priestor. A vedeli by ste to. A vedeli by sme to, lebo učiteľ má svoju triedu a v podstate vyučuje no v tej triede. No a úplne niečo iné, nejaký úplne iný nový odbor, ktorý tu ešte nebol, teda aj vrátanie učiteľa, že by ste museli, aj vrátanie priestorov. No, vedeli by ste to v podstate, ešte nový, čo sa týka na základných umeleckých školách, tak je nový odbor audiovizuálna technika. Na to nemáme ale pedagóga a nad tým sme ešte zatiaľ ani neuvažovali, ale keby sme ho chceli otvoriť, tak pravdepodobne s tým by sme... Zase len problém. Asi hej, mali problém, aj keď zase by sme možno spravili nejakú úsporu, že by sme stlačili, popresúvali niekoho. No ale určite to není, ale nie bolo by to tak dňa, akutné, ani to ako nie to bolo akutné, pravda, že... doteraz, hej, že už predsa teda. Dobre, to ja len ako do budúcna som chcel trošku zabrnúť, ako sa hovorí. No tak poď nám predstaviť túto školu. Povedal si, že máte teda 18 nových 18 celkovo miestností oproti tým 11, čo bolo. Tiež hovoríme o miestnostiach, čiže vrátanie rôznych skladov. Ale a hlavne už máte aj tie iné odbory, ako je výtvarný a tanečný pod jednou strechou. Tak poďme sa tam pozrieť. Dobre, tak v podstate, keď pôjdete hneď dnu do budovy základnej umeleckej školy od parku, tak je tam nová chodba,
Po pravej strane máme nové toalety, nové záchody a je tam hneď aj vstup do siene tanečnej alebo koncertnej sály. Je to vlastne teraz taká multifunkčná miestnosť, ktorú využívame na vyučovanie tanca a na interné koncerty základnej umeleckej školy. Potom zase za tou miestnosťou je malá chodbička, ktorá vychádza z kinosály. Je to vlastne únikový východ, ale na druhej strane je to vchod do ďalšej miestnosti, ktorú máme k dispozícii a je to vchod do výtvarného odboru, kde máme teraz toľko priestoru, že sme z toho totálne nadšení, pretože je to poschodová miestnosť, v podstate je tam prízemie a je tam poschodie, čiže miesto na realizáciu výtvarného odboru je úplne, úplne ideálne, teraz je to tam. Takže ale dole je len tento sklad, alebo ako dole, to nazvať? Dole sú skladové priestory na veci, čo máme, ale aj hore máme uskladené veci. Dole sa robia také veci ako keramická pec je tam uložená, čiže, aha, čiže aj tam sa učí dole. Aj dole sa vyučuje, dole je ďalej, je tam kruh hrnčiarsky, na tom sa vyučuje šiací stroj, lis, ako pomôcky, ktoré sú väčšie potrebné pre výuku výtvarného odboru. No a hore je, no, teda a taká hore je klasická učebňa, kde sa potom robia veci pri stole, ako malba, kresba a tak, šitie nejaké teda. Čiže toto sú tie nové priestory, to sú nové priestory. To je tá prístavba zvonku pre ľudí, pre divákov, ktorí videli len teda kultúrny dom, že sa tam odzadu alebo z boku, ak chcete, niečo pristávalo, tak vlastne toto sú tie priestory, v ktorých sme boli práve. To je v podstate, ani to nie je nová prístavba, ten výtvarný odbor, kde máme, to bola bývalá kotoleň. Aha, no. A tá nová prístavba, to je vlastne tá ale sála tanečná. Ale myslel som komplet tieto tanečnú a tak ďalej, toto, kde sme teraz boli, tak. Áno, je to tam zrekonštruované, je to tam spojené, je to spravené tak, aby to mohlo fungovať ako teda učebňa výtvarného odboru a zatiaľ to funguje úplne úžasne, ako No, to proti perfektné. Tomu, že ste nemali proti nič. Tomu, že sme nemali nič a že v podstate aj na základnej škole, že sme boli v úzkej jednej triede, tak je až neuveriteľné, že to všetko, čo vo výtvarnom odbore je, ten materiál, ten inventár, že sa to tam zmestilo. No vidím, že sa ešte stále z toho neviete spomenúť. No, ani ty ako riaditeľ. Dobre, poďme do tých starých priestorov. Ako a v čom sa vynovili tie? Staré priestory v podstate tu na tejto chodbe, to je druhé poschodie, kde sme mali, to bolo tuším 7 tried, z čoho jedna bola sála, tak z tej sa spravili vlastne triedy. Ďalšie rozdelila sa to. Z jednej triedy sme tu mali vlastne zborovňu a riaditeľňu, čiže z tej sa stala tiež trieda. To znamená, že na tomto poschodí vznikla jedna dlhá chodba, na ktorej sú učebne plus jeden sklad, hej. Tá posledná trieda smerom od parku, keď ideme, tak na konci tam je sklad. To znamená, že nám tu vzniklo, ja som si spravil takú poznámku, lebo nie, že by som to nepovedal, 8 tried, ktoré vlastne môžeme využívať len na tejto chodbe na vyučovací proces. V podstate 8 tried, kde sa učí každé pobedie. A aj do obeda teda. No plus ešte ďalšie triedy sú. Plus ešte ďalšie triedy máme v bývalej časti knižnice, kde máme triedu hudobnej náuky, to je vlastne kolektívny predmet, kde sa vyučuje skupinová hudobná náuka, teória. A máme tam dve miestnosti ako zborovňu a riaditeľňu. Už samostatne teraz tak prepojenú. A väčšie. Rozhodne teda väčšie, áno. Čomu sa teda nesmierne tešíme, hlavne celý pedagogický zbor, že má priestor. No a tie triedy, ktoré ste mali ešte teda na samom vrchu na poschodí, tam zostali? Na samom vrchu, áno, tam sú tiež tie triedy zrekonštruované v podstate. Tam nám ostali dve triedy k dispozícii a tam vlastne teraz sídli kapela a elektrická gitara sa tam vyučuje. Čiže ďalšie dve veľké triedy, ktoré sú k dispozícii. Dobre, a čo všetko vám, dá sa povedať, pribudlo, čo sa týka aj v tých starých triedach, alebo teda zrekonštruovalo, čo tu máte nové a čo ste nemali, čo vám tu klalo oči, ako sa hovorí, toľké roky, alebo vám fúkalo zavezy a podobne? A je to tu spravené, hlavne tie elektrické rozvody, tie sú úplne na novo spravené.
tam predtým s tou elektrikou býval dosť často problém, lebo vyhadzovalo poisky, ako náhle sa zaplo viacej elektrických spotrebičov alebo nástrojov, tak prskali, jednoducho vybuchovali poisky, no bol s tým problém. Čiže tá elektrika, ono to tak nevidno, hej, tú elektriku, ale je to teraz úplne nové. To vás najviac trápilo a teraz... A s tým sme mali problém, lebo aj tie hodiny boli všelijako pozapájané, človek nikdy nevedel, že... Kde vlastne kde, to vyrazilo. Vlastne, hej, kde bol problém. Takže tá elektrika je úplne nová. Čo máme nové, to sú podlahy. Vlastne v každej triede je takáto plávajúca podlaha, parádna. Vrátanie kobercov vidím. Vrátanie kobercov, no tak to sme si už dokúpili. A na tejto chodbe, kde sú triedy, tam sa vlastne spravili nové triedy, čiže to je nové. Tu pribudli tie nové triedy. Uh-huh. A čo sa týka priestoru, na vrchnom poschodí tam to v podstate ostalo tak, ako je. Okná ste uzmali okná, predtým vymenené? Okná boli vymienené tuto, tuším, v roku 2007. Uh-huh. Čiže to už ste mali. To sme my mali, tie okná sa vymieniali na ostatných miestnostiach. Pribudli nám dva nové nástroje, sme kúpili v podstate klavíre, takéto parádne, toto je jeden z nich, pianino Petrov. A kúpili sme novú basgitaru, tento rok sa nám podarilo ešte aj saxofón. No, kúpili sme nejaký nábytok do nových tried, ktorý nám chýbal, v podstate učiteľské stoly. Mm-hmm. No, pribudli priestory. Museli sme aj nejaký nábytoček taký, však samozrejme čo najlacnejší, ale za to pekný a praktický. Takže tak. Čiže toto všetko ste vlastne aj v tých starých triedach, nie vy teda, ale vám teda zrekonštruovali. Hej. No, povedzme na záver, odpútajme sa už teda od tejto rekonštrukcie, čo tento rok, dá sa povedať, je pol rok už, ale možno čo do najbližších mesiacov a najbližších rokov, čo plánujete ako základná umelecká škola. Či sa idete rozširovať, či budete viac teraz priberať tých žiakov, môcť priberať viac žiakov do jednotlivých odborov, alebo úplne nejaké nové nástroje idete skúsiť otvoriť, alebo iné odbory. No, čo sa nám podarilo minulý rok otvoriť, to bol nový nástroj, to boli husle, hej. Takže tam sa nám pomaly buduje jedna trieda huslová, zatiaľ teda nemáme tak veľa detí, aj sa nám vymenil učiteľ teraz od nového roku, ale funguje. A čo sa týka iných nástrojov, to zatiaľ neplánujeme nejaké nové extra nástroje, tie najzákladnejšie tu vlastne v ponuke máme. Najväčší záujem je, samozrejme, ako som hovoril, o tú gitaru, elektrickú gitaru. Bicie nástroje, o to je záujem, potom je záujem o klavír, o flauty, o keyboardy, o klavíre, či to som už vravel, klavír, zobcové flauty, priečné flauty, dýchové nástroje, saxofón. Mhm. Čiže ale nič nové ako predražné, tu ten audiovizuálny... Ten audiovizuálny nie, to sme zatiaľ neriešili vôbec, tam neboli absolútne žiadne podnety ani od verejnosti, ani od rodičov, takže to by chcelo zase ďalšie investície a teraz my sme radi a šťastní, že sme vlastne v nových, znovu zrekonštruovaných priestoroch. A že ste sa dovybavili. Že sme sa dovybavili, že ozaj ten nástrojový park máme na úrovni teraz, že môžeme poskytovať tie služby čo najkvalitnejšie a ozaj sme sa všetci snažili o to, aby to prostredie bolo vyhovujúce pre deti, takisto ako aj pre učiteľov a aby boli aj rodičia spokojní, že deti sú v nových priestoroch, krásnych priestoroch a majú kvalitných učiteľov. Bolo to dosť náročné, akože musím poďakovať celému svojmu kolektívu, všetkým mojim kolegom, ktorí sa pričinili o to a teda pracovali ako včielky, už len keď sme sa stále sťahovali, tak balili, prenášali, nosili. Takisto, keď sme sa sťahovali naspäť, to isté. Srdečná vďaka patrí im, obrovská ozaj vďaka, lebo sám by som to ja určite nezvládol. A takisto vďaka patrí rodičom, ktorí pomáhali pri tom, ktorí nám požičali dokonca kamión. Ak môžem spomenúť, pán Anton Mladon, ten dal celý kamión aj so šoférom.
vlastne gratis. Na to sťahovanie, keď sme sa sťahovali opäť zase naspäť sem do kultúrneho domu zo základnej školy a musím poďakovať pani riaditeľke Gabike Debnárovej, samozrejme, že nám poskytli na ten rok priestor na základnej škole, kde boli všetci úžasní a takisto pánovi Stanovi Hlavnovi za to, že nám poskytol priestory na tej strednej odbornej škole, kde sme mohli uskladniť veci za ten čas. Dobre, tak aspoň, že ťa to vôbec takto napadlo, že si sa mohol teraz ukázať vlastne na ulici, že si sa poďakoval všetkým. Dobre. Na tých, ktorých som zabudol, bolo ich ozaj veľa, čo nám pomáhali, lebo aj priatelia, tuto kolegyň alebo manželia, tí prišli pomôcť, takže akože zapojilo sa strašne veľa ľudí do toho, ktorí nám ozaj pomohli s tým sťahovaním, balením a vybalovaním zase naspäť. Ale každopádne ste to Každopádne sme to zvládli, úspešne. No. Samozrejme, musím poďakovať aj vedeniu mesta, lebo to nám vychádzalo tiež vždycky ústrety takýmto spôsobom, takže ďakujem naozaj všetkým. Dobre, tak a na záver ešte jedno poďakovanie. Opätovne ja tebe ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.